Keď budeme v nebi, tak budeme už musieť sa rozprávať a budeme sa rozprávať, inak sa do neba nedostaneme. Nás očistec nemine. Kde sa budeme si očistiť, že by sme sa mohli rozprávať a že by sme mohli sa jeden na druhého pozerať. Človek zúčastní nejakých duchovných cvičení, to obyčajne si z nich veľa nepamätá a o to viac si z nich veľa nepamätá, keď už prebehlo niekoľko rokov alebo možno i viac ako 10 rokov. Predsa ja som bol na jedných takých duchovných cvičeniach, kde v podstate tie duchovné cvičenia boli pred viac ako 10 rokami v sestričiek Baziliánok v Prešove. To boli duchovné cvičenia pre nich, ale ja som chodil počúvať tie prednášky, pretože prišiel jeden grécko-katolický kňaz, Ukrajinec, studita z Ukrajiny. A on mal. No a on za tie celé duchovné cvičenia v podstate povedal jednu myšlienku, ktorá mi utkvela, a nielen mňa, aj môjmu bratovi, otcovi Gorazdovi, na celý život. A tá myšlienka bola, že v podstate to bola otázka, že napríklad sú dve susedy, ktoré sú rozvadené, no a teraz sa spolu nerozprávajú. Ani si nepozdravia, ani si neodzdravia. Teraz tá otázka znie, že lebo obidva susedy sú dobré, obidva susedy sa chodia spovedať, obidva susedy idú na sväté prijímanie, lebo hovoria, že sa nehnevajú, no ale sa nerozprávajú. Nechcú mať jedna s druhou nič. A teraz tá otázka znie, obidve susedy sa dostanú do neba. No a takisto i tam sa nebudú rozprávať. Takisto i tam si nebudú zdraviť. To bola tá myšlienka. No a tá myšlienka napríklad ma napadla vtedy, keď lebo my spolu s bratom môjim, otcom Gorazdom, Kimkovičom, sme 10 rokov, skoro 10 rokov mimo pastorácie. No a v roku 2008 sme sa prisťahovali do Košíc a odtedy žijeme v Košiciach. No a hlasíme sa na úrade práce a sme vždy pripravení nastúpiť do pastorácie. Žiadame miestneho biskupa, biskupa Chaltura, a on na mne odpovedá písomné žiadosti. A to bolo asi mesiac alebo mesiac a pol, dva mesiace, keď už na mne odpovedal na žiadosť, tak ja som sa vracal z úradu práce v Košiciach, tak som tak išiel, že by som išiel na okolo toho biskupského úradu na Mojzesovej ulici, čo je katedrála grécko-katolícka. Tak som zašiel na biskupskú rezidenciu, no a tam som sestričku popýtal, ktorá tam bola jeho sekretárkou alebo niečo také, nejakú tú funkciu mala, že by bola taká dobrá a mi zavolala vladyku Milana Chaltura, že sa chcem s ním porozprávať, ako človek s človekom. No a som jej povedal, samozrejme, ona ma poznala, takže som nemusel hovoriť, kto som, čo som. Že som otec duchovný, ktorý pôsobil v Prešove ako grécko-katolícky kňaz. No a ona povedala, dobre. No a utekala dozadu, biskup tam bol. No a potom sa vrátila, už taká celá nesvoja bola, a hovorí, že biskup vás nemôže prijať. A ja hovorím, že a kedy ma môže prijať? Tak krutila, že nie. Lebo som chcel sa porozprávať, nie? Tak chodím na úrad práce, tak čo teraz? Jak? Nie, tak po ľudský. Prišiel kňaz grécko-katolický za miestnym biskupom grécko-katolickým, tak
Nie? Tak kto sa má porozprávať? On nechcel sa rozprávať. Odtedy sme sa nerozprávali. A teraz, už vtedy ma napadlo tá myšlienka z tých duchovných cvičení, že no to je zvedavý. Ak budeme v nebi, lebo Chaltúr není zlý, ak je to biskup, nie? Je svätý, sa snaží byť svätý a ja takisto. A som si myslel tak, že no pôjdeme do neba, budeme obidvaja v nebi, no a tam isto, takisto so mnou nebude chcieť rozprávať. Ani prehodiť pár slov, pár viet, ako po ľudsky, na ulici, s cudzými ľuďmi porozprávať so mnou, nie. No a tam to bude takisto. Takisto to bude medzi nami. No a niečo podobné bolo aj, tiež takú som mal skúsenosť, lebo v podstate všetci biskupi zo Slovenska, keď niečo, nejaké vážne rozhodnutie mimo diecézne, mimo eparchiálne musia urobiť, tak vždy musia volať do Ríma. Tak to beží dneska v čase komunikácií e-mailom a telefonicky a majú tam styčného dôstojníka, ktorého sa musia všetko opýtať. Tak je v katolíckej cirkvi, tak toto funguje. I keď sú to vládnikovia a sú to biskupi a všemocní a tak ďalej, ale v určitých veciach sa musia pýtať v Ríme, hoci aj nie na písme. A tam dostanú inštrukcie a tak musia robiť. No a keď som ja emigroval do Ríma v júli 1987, tak o dva mesiace po mne ordinár vtedy, Ján Hirka, grécko-katolícky, poslal rýchlo do Ríma, keď sa dopočul, že ja som v Ríme, bo ja som sa chcel stať len kňazom, preto som išiel do Ríma, bo tu som nemohol študovať na Slovensku, v Československu. No a jak sa o tom dopočul Hirka, grécko-katolíci tam nemali nikoho, tak rýchlo poslal otca Cyrila Vasilia, už bol novovysvetený kňaz, do Ríma na štúdia, že by išiel robiť licenciát. A ušiel aj on. Takže sme boli dvaja emigranti. No tak sme boli kolegovia. Týkali sme sa a tak ďalej v núdzi, obaja. On nebol v takej núdzi, lebo bol už kňaz. Takže mal intencie, mal príjem finančný, ja som mal nula, lebo ja som začínal svoje filozofické a teologické štúdia. No a jednoducho to chcem povedať, že sme boli kolegovia, to značí kamaráti, spolupatričnosť z Československa a tak ďalej. No a on sa potom vyšvihol v Ríme ako poradca východnej kongregácie, že radil určite aj o nás. Sme vydali tú knižku, ja som vydal Dejiny grécko-katolíkov Podkarpatská v roku 2004 a preto nás sme mimo pastorácie. 4 roky nás likvidovali, ničili v Prešove a potom nás vyrazili z Prešova a odtedy sme v Košiciach. Tak jednoducho on radil na tej kongregácii a nakoniec za tie jeho dobré rady ho urobili sekretárom tej kongregácie a myslím, že v 2008 roku sa stal aj arcibiskupom, bol vysvetený za titulárneho arcibiskupa. A v podstate on je druhá najvyššia šarža na východnej kongregácii, ktorá je zodpovedná za grécko-katolíkov na celom svete, teda aj za mňa, aj za môjho brata otca Gorazda, kňazov. Tak on je druhá osoba tam. Tam je kardinál Sandri, Talian, tak ten o tom o Slovensku toho veľa nevie. No a všetko, čo povie vladyka Cyril Vasil, terajší, tak Sandri robí. Ten jeho komentár. Samozrejme, Sandri, kardinál sa rozhodne, ale komentár je farba vždycky. Nafarbené je to od arcibiskupa Cyrila Vasila. Takže v podstate aj ten vladyka Milan Chaltúr, keď niečo s nami chce mať a chce nás dať do pastorácie, on nemôže, on musí zdvihnúť telefón a zavolať komu? Tak kardinálovi Sandrimu? Nie, vladykovi Cyrilovi Vasilovi. A ten, čo povie, to tak je. A už keď sme boli v Košiciach pred 5 rokami alebo 4 rokami, nepamätám, 6 rokami, ja som išiel od Slovanu, hotelu Slovan, Hilton teraz, som išiel cez cestu, no a tak som išiel, že som uvidel Cyrila Vasilia, už bol biskupom, arcibiskupom, on bol len v klerži oblečený i tak, no a sme sa museli stretnúť. A my sme sa veľmi dobre poznali z Ríma, sme sa týkali a tak. A jemu bolo nepríjemné sa stretnúť so mnou, tak teraz majú tie mobily, každý nosí, ja nenosím nikdy mobil so sebou, oni majú mobily, tak zdvihol mobil a rozprával imaginárnym niekým, aby ma nevidel. A ja tak prešiel. A tak som sa vrátil domov môjmu bratovi, otcovi Gorazdovi, ktorý zdieľa ten istý osud, že sme mimo pastorácie. No a som mu toto hovoril. A on hovorí, čo tak Cyril Vasil, neviem kedy, o pol roka, alebo pár mesiacov na to mal mať prednášku o Cyrilovi a Metodovi, o svätých Cyrilovi a Metodovi v tom stredisku
inštitúte jezuitskom Východ-Západ. No a on povedal, tak pôjdem na jeho prednášku a uvidíme, či mňa nebude chcieť vidieť. A tak išiel na tú prednášku otec Gorazd, Andrej Tymkovič, ktorý tiež poznal vladyku Cyrila Masaryka, ešte keď nebol vladykom v Ríme, lebo bol tiež emigrantom. Tak sa poznali, sme sa týkali, rozprávali o rozličných problémoch a tak ďalej. Kolegovia, priatelia, spoluštudujúci. No a išiel na tú prednášku otec Gorazd. A teraz prišiel na prednášku na ten Východ-Západ, ten jezuitské toto, tam o Cyrilo Metodovi, ešte tam nikoho nebolo, dvaja, traja ľudia tam boli, tak si tam sadol. No a vošiel vladyka Cyril Vasil, lebo on mal prednášať, no a uvidel môjho brata otca Gorazda, tak hneď sklopil hlavu a utekal ku oknu, si tam sadol a sa pripravoval prednášku, akože a nezvihol hlavu, aby neuvidel otca Gorazda. Teraz určite si myslel, že príde za ním otec Gorazd a sa ho pýta, tá čo, tá jak s nami a to, lebo on je zodpovedný, nie, tá v Ríme, tak Sandri tam dajaký Talian, viel dajakých otcoch Tymkovičovcov, Cyril Vasil je vladyk a nikto iný. No a otec Gorazd neišiel. Tak nepríjemná situácia aj to. No tak zostal na tú prednášku a teraz zaujímavé bolo, že sedel tak, že otec Cyril Vasil, jak prednášal, tak musel na ňo pozerať. A úprene pozeral na vladyku Cyrila Vasilia. A vladyka Cyril Vasil vždycky pozeral nad neho, na boky, nepríjemné bol, nepozeral mu do očí. A potom bola prestávka, tak otec Gorazd išiel preč. A teraz znova tá otázka toho studitu je, tak vladyka Cyril Vasil je arcibiskup, sa dostane do neba a dostane sa tam do neba aj otec Gorazd a ja sa dostanem, chcem sa dostať, robím všetko, pretože by som sa dostal do neba. No a teraz tam budeme v nebi, no a tam takisto vladyka Cyril Vasil, arcibiskup, nebude pozerať na otca Gorazda. No a toto je práve Isus Christus hovorí, že my všetci sme na ceste. Na ceste k Bohu. Na druhý svet, k večnosti. No a keď máme nejaké spory medzi sebou, takže ich máme vyriešiť, dokiaľ ešte na tej ceste, keď ideme k sudcovi, sudcom je Isus Christos, Syn Boží, Boho človek, ktorý nás bude súdiť, keď zomreme, tak že sa máme pomeriť a vyriešiť spory, pokiaľ sme na ceste, lebo keď tam dojdeme, tak potom zaplatíme do posledného haliera, tí, ktorí sme sa previnili. Keď ideš so svojím protivníkom pred vrchnosť, usiluj sa s ním cestou pokonať, aby ťa nezavliekol k sudcovi. Lebo sudca ťa vydá drábovi a dráb ťa uvrhne do väzenia. Hovorím ti, nevyjdeš odtiaľ, kým nevrátiš aj posledný grajciar. Toto mi brní, táto myšlienka. Aj tá myšlienka toho studitu, že keď budeme v nebi, ja, môj brat, otec Gorazd Andrej Tymkovič, vladyka Milan Chautur, vladyka, arcibiskup Cyril Vasil, sekretár východnej kongregácie. A teraz oni sa s nami nebudú rozprávať. My sa chceme rozprávať, oni sa nechcú, vôbec ani normálni ľudia sa nechcú rozprávať. A dokonca Cyril Vasil, vladyka, nemohol pozrieť na mňa, keď som išiel od toho hotelu Slovan, od Hiltonu pred pár rokmi. A takisto sa nemohol pozrieť ani na otca Gorazda Andreja Tymkoviča. V nebi sa bude môcť pozrieť. By trebalo vyriešiť, kým ešte žijeme. A pre nás to taký príklad bol na mne. No a také problémy majú všetci ľudia. Suseda so susedou, brat s bratom, brat so sestrou. Najbližší ľudia obyčajne, že vždycky niekto niečo niekomu urobil, nejak mu ublížil, či už si to myslí, alebo ten druhý, alebo to bolo, alebo nebolo, jednoducho, ale sa nerozprávajú. A treba mať otvorené srdce, že by niekedy je to nerozprávanie z dôvodu ochrany toho druhého. To nemusí byť vždy negatívne. No ale i tak, keď budeme v nebi, tak budeme už musieť sa rozprávať a budeme sa rozprávať, iné sa do neba nedostaneme. Nás očistiť nemine. Keď sa budeme si očistiť, že by sme sa mohli rozprávať,
a že by sme mohli sa jeden na druhého pozerať.